Roma Spirit 2024. Kategória Osobnosť. René Lužica, Bratislava. Dlhodobá odborná výskumná práca a publikačná činnosť etnológa o rómskych komunitách na Slovensku pomáha destigmatizovať Rómov a odstraňovať predsudky. Svojou prácou a nasadením významne prispieva k autentickému a pravdivému obrazu tejto menšiny. Pôvodným zamestnaním som etnológ alebo etnograf, ale s takým širším záujmom, by som povedal takým interdisciplinárnym, že kafrem aj do histórie, aj do pedagogiky a snažím sa v podstate o to, aby som mal čo najširší záber, aby som sa o Rómoch čo najviac dozvedel. To je moje také aj životné krédo a aby som to aj vedel odovzdať niekomu ďalšiemu, kto by o to mal záujem. Nachádzame sa v priestoroch univerzitnej knižnici a tu vlastne začína môj príbeh a môj vzťah k Rómom. Na začiatku 80. rokov som ukončil štúdium etnografie a nastúpil som pre etnografa na také netradičné miesto v televízii. Takže hneď mi pristalo aj to, že som začal spolupracovať na rómskych magazínoch, teda na Romále sa to vtedy volalo. Až niekedy až koncom 90. rokov som začal publikovať. A vlastne môj prvý taký výskum, taký dlhodobý, bol vlastne, by som povedal, že taký záchranný výskum, lebo v podstate išlo o odškodnenie posledných Rómov za druhú svetovú vojnu. Ja som dlhé roky pôsobil najprv ako externista, potom ako interný zamestnanec na katedre rómskej kultúry, ktorá sa potom pretransformovala na romologický ústav, ale sa to pretransformovalo na sociálnu prácu, čo je odlišná činnosť. Ustúpilo sa z toho, čo sa malo urobiť a dneska ten ústav ani už neexistuje. Ma ešte zaujíma jedna téma, to je vlastne inklúzia rómskych žiakov. Lebo čo je jeden závažný problém, ktorý tu je, že Rómovia sa o sebe v škole nič nedozvedia. Že je to národnostná menšina, ktorá je oficiálne deklarovaná, ale rómsky jazyk sa v školstve nevyužíva. To znamená, my by sme tým Rómom mali dať pomocnú ruku, aby sa rozvíjalo ich národnostné školstvo. Aj oni tu majú svoje miesto. Že oni majú svoju históriu, majú svoj jazyk, majú svoju kultúru a to by sa malo pestovať a určite by mnohí tí Rómovia boli iní. Dneska by nebolo toľko negatívny nálad voči ním, keby sme my za tie desiatky rokov takto rozmýšľali s touto perspektívou. Proste práca s ľuďmi je dlhodobá, mnohoročná a ja viem, že ani môj život na to nestačí. To znamená, ani ja sa toho výsledku nedožijem. Proste to je práca na desiatky rokov na ďalšie generácie. Ďakujeme partnerom.